pomocou astrometrie dokážeme merať pohyb hviezd na oblohe a takisto vzdialenosti týchto objektov. To Gaia dokáže pomocou paralaxy, čo funguje tak, že Gaia sa vlastne na jeden istý objekt pozerá z rôznych bodov pod rôznymi uhlami. To si môžete vyskúšať napríklad aj vy teraz, že keď si prst badáte svoj prst a pozrite sa na neho najprv jedným okom a potom druhým okom, tak vidíte, že sa vám ten prst troška pred očami posunie. A to je preto, lebo oči nemáte na tom istom mieste, ale medzi nimi kus vzdialenosti, čiže vidíte ten prst z rôznych častí. No a to isté robí aj Gaia, že ona nestojí na jednom mieste, ale hýbe sa. A keď sa pozrie z rôznych miest na ten objekt, tak ho vidí pod rôznymi uhlami a z toho dokáže vypočítať vzdialenosť. Čo je prvá a úplne najzákladnejšia vec, ktorú v astrofyzike potrebujeme vedieť.